No, tak pri cintoríne, keď je, čo ja viem, šich svatých, tak ma trápi, že je tam malé parkovisko, lebo ľudia nemajú kde parkovať a tak, no. Musia potom po tráve a ja neviem, no, to by sa mohlo zmeniť nejaké. Takisto to parkovisko, no, respektíve tak, to typické parkovisko nebude, budú to odstavné plochy pre motorové vozidlá, ktoré máme v pláne. Len už som v predchádzajúcom príspevku spomínal, že tento rok je skutočne ako veľmi, veľmi zlý. Možno, že niektorí ľudia si to tak jednoducho vysvetlia, veď ste mali asfaltovať v lete alebo neviem kedy. Nie je to také jednoduché, pretože my keď robíme, ja neviem, obstarávanie na dodávateľa takýchto prác, tak my to máme niekedy do polovičky roka, ale my aj tak nemôžeme ten nápor činnosti stavebné akejkoľvek rekonštrukcie sústrediť do 2-3 mesiacov, to sa nám nedá. Z jednoduchého dôvodu, kto trošku rozumie rozpočtovaniu v samospráve, tak vie, že my by sme tam sa dostali do nesúladu, nesúladu časového, tak ako máme k dispozícii peniaze a vhodného obdobia, keď sa to dá robiť. Viete, lebo nám idú napríklad hlavné dane, ktoré sú podielové dane, nám idú 1/12. To znamená, že my v auguste máme na účte ešte len polovicu peniazy, pokiaľ teda samo zo všetkých, hej, s ktorými počítame na takéto zákazky. Takže keď je optimálny, ja neviem, stavebný čas, hej, že proste ten máj, jún, júl, august, no tak jednoducho my disponujeme ani nie polovicou peniazy, ktoré máme naplánované rozpočet, že na to minieme. Jednoducho, aby sa nám zase nestalo, že keby sme to aj niekomu zadali, tak jednoducho nedodržíme termíny splatnosti, čo samozrejme, že je sankcionovateľné. Takže toto je, aby aj tí ľudia, lebo mnohokrát som sa stretol s tým, že Ježiš Maria, veď to robia v októbri, čože robili v auguste alebo v júli. No to sme robili, že máme každý rok toľko naplánované takéto činnosti, že jednoducho to fyzicky ani finančne nevieme zvládnuť v 2-3 mesiacoch, pretože každý jeden chce buď do 14 alebo do 30 dní podľa toho, ako máme podpísané zmluvy z tých dodávateľov, aby mal uhradené. Ja nemôžem povedať jednému, áno, tebe zaplatím a ty až dovidenia na Vianoce sa stretneš s peniazmi. Takže to sa nedá. Preto a tento rok je obzvlášť zlý, že mimo to, že bol vlastne len ten júl, bol taký obstojný, hej, ešte aj jún. Ale hovorím, v tej dobe ešte my nedisponujeme všetkými peniazmi, ktoré máme na rozpočtovanie v tom roku aj vo výdelkoch, tak to sa jednoducho nedá stihnúť. A preto máme taký problém, že veľa vecí, aj tieto odstavné plochy, taktiež sme ich mali v pláne. No ja neviem, či my vôbec dokončíme Dom smútku. Pretože na Dom smútku taktiež musíte, pokiaľ len získate grant, ako my sme získali grant, z úradu vlády, pokiaľ získate peniaze, tak musíte robiť verejné obstarávanie podľa zákona. Musíte im doložiť, ako ste postupovali, potom podpíšete zmluvu s grantovým ministerstvom alebo úradom. No a musíte samozrejme aj zúčtovať. No a pokiaľ celý ten proces prebehne, no tak sme niekedy v septembri, hej, v lepšom prípade. V októbri vás postihne krásne počasie, ako máme tento rok. Takže ja som z toho úplne nešťastný. My to máme skoro ako bojište, pretože tam, keď sa prejde s nejakým mechanizmom, tak je viacej pokazené ako opravené. Všade tie vody, odvodnenia, povrchových vôd, ponad cintorínom, prepojenie do odvádzacieho systému, ktorý máme vybudovaný, to ešte nemáme dokončené. Dokončenie odvodnenia, vloh detského ihriska, parkoviska, ktoré tam bolo vybudované. No, jednoducho tento rok je hrozný. Takže tomu pánovi odkazujem, až nebude takto blbú na budúci rok počasie, určite to budeme mať. Je to naplánované, tie odstavné plochy, tak ako myslel na tých všetkých svätých alebo keď bývajú pohreby, a takže taktiež a hlavne teda pokiaľ tá rodina má príbuzných cestovných, tak mnohí prídu na motorových vozidlách. Takže tak, ako je vlastne cesta smerom k garážam, smerom na Kalváriu, tak vlastne po tej druhej strane by boli priamo zatrávňovacie prefabrikáty, spevňovacie, uložené. A to by vlastne slúžilo ako odstavná plocha pre takýchto ľudí, ktorí prídu na motorových vozidlách
a prídu na takýto nejaký pietný akt, tak, tak aby nemuseli fakt stať na tráve. A koľko? Koľko by tam sa spratalo teda tých aut? Pre koľko je to plánované? No, je tam predpoklad, že tá ľavá strana vlastne tak, ako začína na pravej strane parkovisko, tak, tak vlastne hneď oproti by bola tá spevnená plocha v dĺžke minimálne 5 metrov. To znamená, že nájazdový rádius by bol využitý z existujúcej komunikácie a štandardné 5-metrové dĺžky pre motorové vozidla, tak ako sú na parkovacích miestach. A vlastne až celou časťou, až po úroveň ukončenia oplotenia. Takže miesta by tam malo byť dosť. Ale tam, tam sú naplánované potom ale hore tie garáže, ktoré sa mali stávať. No tak uvidíme. Tie zatrhnete prefabrikáty, to nie je žiaden problém. Hey. Jednoducho vytiahnete, preložíte ho niekde, možno inde. Ale celú tú plochu by sme chceli využiť, pretože tak či tak nadzemné stavby tam nie je možné realizovať, pretože je tam ochranné pásmo vysokého napätia nad tým, takže keď si to niekto všimne, ten pozemok je pre nás, alebo teda pre mesto je ináč nevyužiteľný. A takto to už mám dávno premyslené, len niekedy sa k tomu už dostaneme. Tak ako sme sa postupne dostali k všetkým možným opravám, budova, majetku mesta, tak, tak sa dostaneme aj k tomuto určite. Ja na tom veľmi intenzívne myslím, len tento rok som vlastne prišiel až tak od pol roka do práce. Ale čo je najhoršie, to čo som spomínal, že veľmi veľa sa nám toho nakopilo v závere roka kvôli počasiu. A jednoducho tieto veci, ktoré nestihneme, to je doplnenie mestského mobiliáru a rôzne veci, ktoré sme mali teraz naplánované, aj narozpočtované v rozpočte, len z týchto dôvodov veľa toho nestihneme. Skutočne mrzí ma to. Jednoducho budeme musieť to všetko presunúť na budúci rok.